Týždeň sa s týždňom stretol, deň s dňom, mesiac s mesiacom a hodina s hodinou. A je tu opäť naša skvelá. Diskusná. Jedinečná. Absolútne diskusná. Diskusnejšia než diskutačná diskusia samotná. A je to presne tak naša relácia, a.k.a. podcast, alebo čokoľvek si vlastne vy pod tým predstavíte. Áno, stalo sa, voláme Mimoza. Ja som Janka Kovalčíka, tam je. Ja sa volám Lenka Libiaková. Spanikárila, nie? No, ja si povedal, ja sa len... Som chcela byť taká rýchlejšia, aby to išlo tak celkom práve. No, ja sa volám Lenka Libiaková a... Dnes tu máme úžasnú, zaujímavú hostku. Vytiahli sme ju priamo z internetu rovno sem na gauč. A je to... Mama! Ja sa bojím. Ano, už teraz si sa začala bať. Hej, pozri, nie si sama. Ne, sme úplne v pohode, ale tak ja som chcela tak rýchlo odbaviť ten úvod, vieš, aby sme sa čo najskôr začali baviť o tebe. Mm-hmm. A máme tu vždy takú tradičnú otázku. Čoho sa najviac bojíš? Nie, to nie je tradičná. Vás! Ježiš, fakt, ináč my môžeme len tak niekedy pôsobiť na ľudí. Sme také šibnuté. Prečo sa nás bojíš? Tak neviem, akože už tým, že som tak v strede a vy ste tak zo strany, ste také rýchle. Videla si niekedy Mimozu? Nevidela, ale počula. Aha, a ja lebo, som čiže nevidela. Vôbec nevedela, ako to vyzerá, ale počúvala som niekoľko dielov. Lebo my tu s Lenkou máme aj také rituálne tance okolo hostí, potom tak sa nezľakni. Mm-hmm. Tak asi po 10 minút tak začneme ešte tak skákať okolo teba. Iba som vedela, že sa veľa smejete. Mm-hmm. Áno. Tak čo už nám iné zostáva? Ja si to stále tak hovorím, že mne už len ten smiech. Mama, ako ty sa voláš? Martina. A na priezvisko? Horňáková. Počkaj, fakt ťa odniekal poznám, ešte aj to meno proste poznám. Nie si z Prešova. A odkiaľ si? Z Trenčína. Aj môj muž je z Trenčína. Nemôže tam niečo proste? Nebola si na námestí niekedy o 12. v nedeľu? Bola. Fakt? Ja, ale ja. Počúvaj, a na tej zmrzline dobrej? Ktorej? Len to je v Dubnici nad Váhom. Jaj. To Veliz Gelato, či ako sa volá? To s gulíkom tam, hej, do Dubnice. Čo? No. A tam pečie zákusky Nikola Rafaj. Blázni. A Nikola je z Prešova. Ja prosím ťa. My sme sa rozhodli, že pozveme práve teba, lebo mňa to veľmi zaujíma. Ako vlastne sa človek rozhodne, alebo či sa nerozhodne? Ja som ti to vravila. Čo? Zváž, prosím, nepýtajte sa ma, že ako som začala. A ja som jej povedala, že neboj sa, Janka sa ťa to hneď pýta. Ja sa to spýtam, veď niekde začať treba. Áno, a má to istú svoju postupnosť, dramaturgia tejto relácie nepustí. Je neúprosná. Je tu striktných troch pánov, piatich, ktorí to vlastne kontrolujú. A vždy, keď rozprávame, sa tvária úplne hrozne. Hej, ako keby už odbíjala naša posledná hodina. Áno, presne, to je ten veď pohľad. Ešte 40 minút to budete musieť počúvať. A potom aj strihať. No, tak povieš nám to, alebo je to tajomstvo? Nie, práve, že to hovorím v každom rozhovore. Teším sa. A je to vlastne... Dobre, tak ja si ťa opýtam inak. Kedy skončíš? Alebo ako skončíš? To ja neviem. Tak... Nebude to ako s tými umelcami, že toto je môj posledné vlog, video a umelci, keď akože vytvarníci posledný obraz, tak ho akože preškrtnú, že akože to je ten posledný, tak ty nespravíš... To robí taký... každý rok toto, že to je jeho posledné video, takže tam je to trošku ťažšie. To je ako koncert Elánu, že to už je fakt proste posledný koncert. A prečo? Tak drama. Aha, že oni akože už poslední, čiže už ho nikdy neuvie, tak rýchlo to kliknú. No. A není im potom trápne? Väčšinou, že, no ja neviem, ja som to ešte teda ani raz neurobila. Aha. Zatiaľ ja to šetrím, keď už nebudú views. Views. Mm. Mne sa páči na vás mladých, že... Neverím. Áno, len. Ale počkaj, vás... do tej kategórie patrím aj ja. Ale ty to tak často nerobíš, lebo ty... Alebo možno lebo ja chcem, aby sme si rozumeli. Áno, ďakujem. Že vy tak nahrádzate slovenčinu cudzími. Je to jednoduchšie, že v tom vlastne internetovom alebo influencerskom svete vlastne tie výrazy sú ako keby dané? Je to ja terminus technicus? Ja strašne snažím obmedzovať úprimne a hlavne kvôli tomu, že ja mám za to strašne veľa kritiky, keď s niekým vediem rozhovor v mojom podcaste. A fakt na tom sa snažím vedome pracovať. Vlastne, keď to robí niekto iný, ja rozumiem úplne, že to nie je príjemné na počúvanie, ale keď ja sa tak bavím napríklad s najlepšou kamoškou alebo s frajerom doma, tak americko, anglicko, slovensky. Rakúsko, nemecky. Áno, tak ono je to proste hrozne náročné, tak ako si odvyknúť používať slovo proste. Proste to sú veci, ktoré... Proste Ale pracujem na tom, vedome, snažím sa. Budem na tom pracovať tvrdšie. Či to prekáža? Lebo mi to ako neprekáža. Mne to práve prípada, že je to ako keby skvelé, že človek sa v dnešnej dobe tým, že ovláda už možno niekto aj niekoľko svetových jazykov, že sa proste dorozumieš a že sa ti to tak dostáva do slovenského jazyka, že ja to vnímam ako celkom fajn. Je to taký vývoj. Je to vývoj prirodzený, presne. Strácam slovnú zásobu v slovenčine, také pekné slova, neviem si často spomenúť. Na ktoré niečo? Máš najkrajšie slovenské slovo? Určite nejaké je. Strapačka? Čučorietka? Čučorietka, to by tam mohlo byť z tej kategórii najkrajších. Pazucha? Oh, hej, to určite. Ale inak pazucha, podľa mňa to slovo vôbec nie je také zlé, ako ho všetci urážajú. Že ty pazucha jedna obyčajská? Nie, tak každý, že pazucha, to je úplne najhoršie slovenské slovo.
Hej, to inak sú aj horšie. Áno. Mm-hmm. No, každopádne, snažím sa, mne sa páči, keď má niekto rozvinutú svoju reč a vie používať také pokročilé si... slova v angličtine advanced, keď má niekto advanced angličtinu, tak proste používa ako také lepšie. Ako zavše napríklad? Slova. Áno. Mm-hmm. Nie, preto mi sa strašne páči napríklad, ak herci rozprávajú, lebo to asi teda musia. Že si tak valkajú ten jazyk v tých ústach. Ale ja mám preto rada divadlo. Ja hovorím, že tam masírujeme slovenský jazyk, takzvané. Mne sa to strašne páči. Aj je to vidno, napríklad, ako majú herci prejav v súkromnom živote, že sa to dobre počúva. Fakt? Mm. Ale pritom vieš, že keď ideš hrať, tak vždy ten hlas tak posadíš, nie? Že normálne sa to rozprávaš a potom hráš. Počkaj! A potom je ešte dubbingovi, nie? Áno. Nevedela som, že... Ja som raz dubovala a to bola Nočná mora, to nechápem, jak ľudia môžu robiť. Čo si dubovala? Dubujete? Jasne. Ja nemôžem dubovať napríklad, to fakt neviem. Nedočiahne na mikrofón. Ja neviem čítať, nie? Neviem, ja to nemôžem robiť, neviem proste prečo, ale raz som mala tiež, ešte prepáč, som ti do toho vstúpila, ja som raz mala dubovať samú seba po synchróny a mne všetci hovoria, že už som to tu možno hovorila, ale ja sa opakujem rada. Že strašne rýchlo rozprávam. Mm-hmm. A ja som stále to nevedela pochopiť, že jak ja môžem rýchlo rozprávať, vidia podľa mňa perfektne, pregnantne. A prišiel ten deň, kedy som mala nadabovať samú seba a nedokázala som to. No, to bolo rýchle. Ja, že čo ti šíbe, že jak ja takto môžem, že mne hádam ani nikto nemôže rozumieť, že to je strašné. No máme to ťažké. Máte to ťažké, ale vás udržiavam v strehu podľa mňa týmto. Absolutne. Zaspíte na vavrínoch. No, tvoja dubbingová skúsenosť. Ja som dubovala film v kine. Wow. Počkaj, akože si sedela a si ma tak vykrikovala. Nie, to mali dubbingovom štúdiu takú fázu, že tam volali influencerov dubovať veci, to neviem. Ježiš, áno, to nám hovorí. A čo má to zlú povesť? Že? Nie, ale už to tu hovoril náš jeden host, lebo tiež áno? Tak bol. Mm-hmm. Kto? Á, ok. Jeho meno sa nevyslo. To sme boli asi spolu o tom. No. Ale to bol Spider-Man, tá štvorka. Áno, tak čo... ste boli spolu. Lukáš Frolaj si tam hlavnú rolu. A ja som mala asi, že 3 takéto ešte v nejakej kreslenej rozprávke, ale to si myslím, že vybrali niekoho iného. Aj keď ja mám podľa mňa dosť hlas na kreslenú rozprávku. Ale to bolo hrozné. To ako nadabovať 2-3 vety, sme vtedy tam mali to... Ja neviem, že ako niekto dabuje celé filmy a prečo by ho to napĺňalo. Mm-hmm. Ja som myslela, že požiaľka, to je strašne náročná práca, že ako to niekto... Ale pointa bola, že prečo by ho to napĺňalo. To je strašne otravné sa ten do toho triafania. A ešte raz, a ešte, ale možno... Mm-hmm. To bolo len pri mne, lebo to trvalo dlho, lebo nemám skúsenosť, ale... Je to tak, akože ono je to jednoduché, už keď sa tak akože... A takto, není to jednoduché, ale keď sa to naučíš, tak to vie ísť veľmi rýchlo. Ja napríklad mám v obľúbe dabovať biblické príbehy. Biblické príbehy. A to akože čo hráš Magdalénu? Napríklad. Je to skvelé. Ale to sú dokumenty asi len... Nie, to sú normálne také staré filmy polské. A kde to môžeme vidieť? Ja som taký... Na Luxe. Vážne, len to, ja som nevedela, že máš tento rozmer. Áno, mám, pozri. Aj Ježiša si už dabovala? Či je to... Ja som to navrhovala, ale nechceli byť takí pokrokoví. Nechceli. Báli sa. Možno na to ešte príde za mňa. Ja si myslím, že by som bola skvelá Ježiška. Ježiška dokonca. Ježiška Krista. Tak. Je vidieť. Dobre, my sme sa ťa nespýtali, ale jednu zásadnú otázku. Čo očakávaš od tejto relácie? Ja vlastne ani neviem. Mm-hmm. Ale hovorila som si, že mám to blízko. Bola tam Adela, skúsim. Super, ty máš akože strašne dobre tieto pointy. Mi sa to páči, že bolo to blízko, tak akože nebude. Lebo ty si nám pred začatím tejto relácie povedala, že ty nikam nechodíš. Tak sa tešíme, že si tu, ale asi je to teda preto, že si blízko, že môžeš odísť hneď. Mm-hmm. Prečo nikam nechodíš? Má to nejaký význam, alebo si... sociopat? Hej, áno, je to tak. Alebo nemáš rada ľudí, alebo... To by som netvrdila asi úplne, ale už to robím dlho, to čo robím, ja neviem, 12-10 rokov. Počkaj, to už bol Instagram pred 12 rokmi? A YouTube. Mm-hmm. To mi nevychádza, počkaj. Čiže ja keď som mala 20, už bol... Áno, vlastne, ja som najmladšia, vidíš, teraz som si to tak rýchlo prerátala. 12 rokov to robíš? Mm. OK. A bola som na nespočetne mnohých influencerských akciách, čo teda väčšinou sú také, na ktoré ma pozývajú, alebo takých tých rôznych televíznych a podobne. A posledné 2 roky som nikde nebola, lebo ja som fakt vždy proste odtiaľ odišla s migrénou a tak veľmi proste nejak energeticky vyčerpaná. Mm-hmm. Takže teraz tým, že ja sa snažím žiť taký, že vedomý život a proste tak ako... sa nenechať úplne ovplyvňovať a
No proste snažím sa žiť tak sama so sebou, tak mi tieto akcie asi úplne nerobia dobre. Že je tam veľa ľudí na teba a strašne veľa impulzov a máš pocit, že ťa to vycíciava, ako keby vysáva. Čo znamená v bežnom živote žiť vedomý život? Pre teba možno, hej? Tak že áno, pre teba. To som bola, že po definíciu úplne, že neviem všeobecno. Snažím sa viac tak, tým, že mňa hrozne zmiatla tá vlna sociálnych sietí a ja som na tom akože dosť dospela, tak som dospela do štádia, to je moja slovná zásoba. Je krásne, to úplne v poriadku. Kedy už som chcela byť viac tak spojený so sebou, lebo ono sa tie trendy strašne rýchlo menia a proste všetko na tom internete ide hrozne rýchlo a veľmi rýchlo sa vyvíja a stále sa vlastne človek musí tomu prispôsobovať. A ja neviem, aj na tých akciách, neviem, či aj vy to máte tak vo vašej branži, ale u nás to tak, že keď chce človek dostávať spolupráce alebo nejaké kampane, reklamy, tak by mal akože byť takto hrozne sociálny a spoločenský a proste zoznamovať sa. Proste byť všade. Áno. A v rámci toho môjho vedomého života som zistila, že ma to veľmi oberá o tú moju vlastnú energiu a to, čo napríklad ja sa snažím aj teraz vo vlogoch riešiť také akože trošku rozvinutejšie témy, ktoré by mohli ľuďom, ja neviem, pomôcť a dostať ich na nejaké lepšie miesto v rámci samých seba, pretože to je moja cesta. To znam to strašne spirituálne a tie akcie proste, kde všetci prídu načančaní a poznám veľa ľudí v súkromí a tam tak nevystupujú, mňa to proste hrozne zožieralo, že asi som ešte nie dostatočne ďaleko na to, aby som sa vedela toho odosobniť a tým pádom sa mi zle na to pozerá. A hlavne, keď viem všetko za kulisie show biznisu a proste ako veci fungujú a mňa to tak frustrovalo vnútorne. Takže tým, že sa tam objavím a vlastne snažím sa tam nejako zapadnúť, keď tak necítim, som si povedala, že klamem len sama sebe, takže fakt akože chodím na, keď je raz za rok niečo, že brutálne, tak idem, ale úplne asi, ja som bola taká, že som na každú akciu sa tešila, že sa namalujem, na oblečem a že bola som proste všade a všade som sa bavila s nejakou skupinkou ľudí, ale teraz mám proste takú fázu života, alebo som dospela do fázy života, kedy mi to nie je príjemné. A o čom sa rozprávať na takých akciách? Čo sú vlastne hlavné témy medzi vami influencermi? Rozprávate sa skôr o práci? Alebo skôr práve, že máte tendenciu sa rozprávať o úplne iných veciach? Že proste to chcete nechať za hlavou, že všetci toho máte dosť a bavíte sa úplne proste normálne? Alebo je to tak a tak? Možno to je len bohapustá zábava. Bohapustá. Možno sa nebavíte asi vôbec. Asi skôr. No, asi takto. Už som fakt dlho nebola, takže aj nevieš, aké sú teraz trendy. Neviem tie momentálne trendy. Ale ja keď som chodila, tak ja som vtedy zvykla piť dosť, ako každý influencer na akcii. A ono to potom tá zábava nejako ide. Ja už teraz nepijem, alebo akože teraz som nepila že pol roka, že vôbec a snažím sa úplne ten alkohol nejak akože dať preč zo svojho života. A lebo teda už som aj organizovala akcie a proste vidím, ako sa ľudia chovajú, keď pijú a ja sa taká, že dúfam, že do toho som nikdy nebola ja, že sa organizátor tak na mňa nepozeral. A čo sa ti tak najviac nepáči? Že keď vidíš na niekom, že čo robí? Také niečo? Hey, akože my sme robili akciu pre fakt, že s kamoškami proste pre obrovského klienta, kde boli všetci podľa mňa slovenskí influenceri. A akože to, že tam... Môže sa tu nadávať? Jasné, my ťa vypípame. Teda mi nie, ale... Vány proste krádli veci, akože my sme tam normálne zaplatené, že dekorácie a oni odchádzali s figurínami do taxíka, akože strašná zábava. Alebo jeden, myslím, že to je modný návrhár, tam pozhadzoval totálne opitý asi 100 pohárov, ktoré sme my potom museli zaplatiť ako organizátori. A si hovorím, že preboha. A celkovo, ono aj keď to nejde do takých extrémov, tí ľudia proste keď pijú. Ja som napríklad tiež na akciách toto robila, že ja som si vypila a bavila sa s ľuďmi, s ktorými by som sa v živote nechcela baviť, keby som triezva. A hovorím si, že kokos, že vlastne, že prečo si to robím. A ráno som bola z toho iba vyčerpaná, bola som, že ježiš, to sa, o čom sme sa bavili. Takže... Bože, inak, ale toto poznám, tento pocit. No. To je strašné. Takže myslím, že už som asi dospela do štádia, kedy som, že asi to nepotrebujem úplne k životu, že ja mám rada byť spoločenská asi s ľuďmi, ktorých mám rada, ale vyslovene ja vôbec nechápem, ako všetci stále v tejto branži dávajú tie masovky, že vyslovene vidím, že veľa ľudí to dáva a dávajú to aj roky, aj takí, čo so mnou začínali.
pre mňa je to nepochopiteľné, že ja by som nevládala. Ja sa chcem sústrieť na svoj život a mám pocit, že toto ma hrozne tak rozptylovalo hlavu. No a dá sa byť influencerkou, keď vlastne vynechávaš tieto veci alebo ako tie masovky, to, uvidíme. Ako to nazývaš? Uh-huh. Neviem, že či má to nejako poznačí, akože spolupráce mám svoje projekty, nelipnem vyslovene na tom, že teraz potrebujem byť influencerka do konca života. Uh-huh. A ja si myslím, že proste aj tak tí ľudia, čo ma sledujú, nemajú nič z toho, že ja idem na nejakú akciu sa opiť. Uh-huh. Takže tým pádom... A čo z toho, čo všetkého, čo robíš, čo ťa takže baví najviac? Vlastne povedz nám, čo všetko robíš a potom... A my ti povieme, čo ťa z toho baví. Áno. Super, to je dobrá hra. Líčim sa. Mm-hmm. Teda na kameru. A robím teda rôzne make-up videa, make-up tutoriály. Potom vlogujem, to robím celkom aktívne, aj sa snažím sa v tom tak udržať, jak tak všetci vlogovala hrska ľudia, tak všetci tak poodsýpali, tak ja so Saifom stále ideme. Mm-hmm. Ja neviem, ten Saif inak, či stále ide, úprimne, ale... Ja si myslím, že on to má tak, akože tak raz za čas, že si niečo tak stále. Ale je to fajn, lepšie ako siliť podľa mňa, keď človek nemá čo dať úplne von. Mám ten projekt Girls Gone Wild, ktorý sa volá rovnako teda ako americká pornostránka lesbická. A, takže si nedávajte .com, ale... .sk? Nie, to mi niekto ukradol. Okay. Napíšte si tak to do YouTube. .org, alebo... .store, tam mám obchod, aj, ale akože na YouTube to normálne to nájde. Ale tak dajte si aj .com, akože zasa vieš proti majte boostu. Majte zábavu, áno. A tam mám vlastne podcasty a to je taký ako lifestyle-ový projekt, kde riešim rôzne ženské témy a kde sama točím videá, taký podcastový štýl na rôzne témy. Chcem teraz, ako začne leto, robiť aj eventy zamerané pre ženy. Čiže to mám takú ďalšiu vec, do toho mám svoju značku kozmetiky a potom influencerstvo, akože instagramerstvo. A čo ťa tak akože nakoplo k tomu začať robiť veci pre ženy? Asi to, že ja som po rozchode, tým, že ja som prišla do Bratislavy s bývalým, nemala som tu úplne veľa kamošov a kamošiek a ja som zistila, že keď som sa rozišla, ja som tu nemala žiadne také moje safe space, také bezpečné miesto a chcela som to poskytnúť ženám, preto som chcela aj začať robiť tie eventy alebo teda nejaké naživo veci a naživo podcast ako keby, lebo... Mi to hrozne chýbalo v tom čase, keď ja som bola rozdená a nemala som vlastne kam ísť. Bože, mala si nám zavolať, keby si nás predtým poznala, vieš, hneď by sme ťa niekde zobrali. No a ja mne inak už doplo, že odkiaľ sa môžete poznať, no? Lebo vy, býva, mama býva na tej istej adrese, kde si ty bola, kedy bývala. No ale ja som bývala len na 6 adresách. No ale naposledy, keď si mala taký prechodný. Aha. No, to si nemyslím. Ja by som určite vedela, keby som si tam videla a nevidela. No ja vyzerám dosť zle v bežnom živote. Teda nie, že by som teraz vyzerala nejak brutálne. Ale ja tam nepoznám jediného suseda. No ale to bolo 2 roky dozadu? To som ešte prejabala byt. Mhm. Tak, no, tak Janka je tá susedka, ktorá sa chodila sťažovať stále na hľuk. Veď potom si povieme, čiže safe space teda. Áno, áno. A pomohlo to, myslíš, niektorým, že nám našli tam svoje útočište? Akože tie témy, čo tam riešim, ja tam mám na podcastoch pozvaných aj psychologov, čiže tam riešime aj také akože témy, chcem to mať podložené profesionálne, nech tam len netliacham, akože ja nejaký múdra. Čiže nie si hoaxka, konšpirátorka, alebo dozoládka. To je tá druhá Martina. Á, tak tu poznám, ale... A nepodobáte sa, nebojte. Ďakujem. Ježiš, to bolo smiešné. No a mám veľmi pozitívne odozvy, len robila som zatiaľ len jednu udalosť, lebo to je pre mňa hrozne náročné sa nejak skonsolidovať a proste zorganizovať akciu, ktorá je 110% na ako to ja predstavujem, takže ale dúfam, že sa to rozbehne týmto smerom, ale nechcem to siliť, ešte zatiaľ sa na to necítim, tak lepšie neurobím žiadnu akciu, ako urobiť na hobby akciu. No a nechceš urobiť akciu, aby si proste vychytala muchy a ďalšia, že už bude stále lepšia a lepšia? Že... To som si povedala po tej poslednej, ale... Keď krádli figuríny a opty... Nie, to bolo úplne iné, to sme robili ako agentúra pre klienta, ale okay. Toto bolo akože moja, ale to bola viac party. Teraz by som chcela robiť talk, akože taký na tému quarter life crisis, čo je vlastne téma, ktorú som riešila aj v posledných podcastoch, že kríza mladého veku. Mm. Ah, to ma zaujíma, čiže ja možno nemám stredného, že možno mám ešte mladého? Tá je do 30-ky. Ach, tak už nič. Tu mám ja. A čo to je kríza mladého veku? To som ešte nepočula, to ma zaujíma. Ja si to veľmi všímam na ľuďoch, ktorí ma sledujú, čo už je také akože od 20 vyššie, tým, že tí ľudia, ktorí ma sledovali, so mnou rástli.
A mám, zažívam to aj ja, že vlastne medzi tou 20-tkou a 30-tkou je podľa mňa na nás celkovo ľudí, ale teda ja riešim hlavne ženy, strašne veľký tlak vedieť, že čo chceme v živote, kde sa vidíme o 10 rokov, proste okay. Polka spolužiačiek už má deti, polka nikdy v živote nebude mať deti a teraz ty tam iba si a vlastne nevieš čo so životom, alebo skončíš vysokú a vlastne zistíš, že úplne to tak necítiš robiť v tom, čo si vyštudovala a že je to hrozne metúce sa nájsť v tých mid-20s, kedy proste by si mal strašne veľa vecí, ale vlastne sa stále cítiš ako puberťák a nevieš, či sa máš začať hrať, učiť začať hrať na klavír. Viete, čo som chcela jasne, povedať? Jasne, proste klavír. Áno, proste klavír. Alebo si spraviť rodinu, alebo ešte byť single a proste skúšať to kade tade a cestovať po svete. Že a veľmi veľa ľudí sa v tej téme našlo, že proste fakt, že majú pocit, že už by to mali mať vyriešené, čo chcú v živote a že vlastne majú najväčší bordel v hlave, aký kedy mali. A myslím si, že je to aj tým, že vlastne tá dnešná doba ponúka tak strašne veľa ako keby impulzov a tak, ako si aj ty povedala v úvode, že tak strašne veľa zmien proste v jednom kole, že je to spôsobené aj tým, lebo ja sa zamýšľam nad tým, teraz čo si povedala skôr z tej druhej strany, že keď ako keby niekto zamestnáva ľudí medzi 20 a 30 a práve sa potýka s tým, že má problém s tým, že sú nezodpovední. Teraz to budem zovšeobecňovať. Hej, to nie je to, čo si proste nejak skutočne myslím. Že sú proste nezodpovední, že nevedia, čo chcú, že ako sa proste môžem na nich v práci spoľahnúť. Že myslíš si, že je to ako keby aj na tých ľuďoch zamestnávateľov, aby sa na tých ľudí skrátka iba pozerali inakšie, alebo ako potom tam nájsť tú spoluprácu. Vieš, čo myslím? Hej, rozumiem. Takto, ja som mala aj zamestnancov v tomto veku. Uh-huh. V živote by som už nechcela zamestnancov v tomto veku, čiže ja to úplne chápem. Uh-huh. Aj otec môj podniká zamestnával babi v mojom veku, tiež už by to v živote neurobil. Uh-huh. Ale podľa mňa to je tiež, že je to aj dobou, ale závisí to od typu človeka. Napríklad ja som fakt, že hoci čo som kedy robila, tak som sa to snažila robiť na 110%. Že to od človeka má. Áno, ale teraz zase mladí, aspoň čo to ja vidím, videla to aj na svojich zamestnancoch, sa strašne snažia ako strašne rýchlo byť známi alebo rýchlo zarobiť a proste pokiaľ oni do roka v tom jobe nie sú akože super tip-top ohodnotení alebo nemajú strašne veľa zamestnaneckých výhod, tak oni nezotrvajú. Pritom ja napríklad to, čo som robila 7 rokov pomaly zadarmo, kým to začalo niečo prinašať, bolo to len hobby. A to mám pocit, že dnešným mladým proste strašne chýba a na druhú stranu si myslím, že to, čo sme sa bavili, že tí ľudia ostatní, ktorí teda aj by chceli robiť alebo podobne, alebo tá téma, ktorú som ja riešila, majú na seba tlak aj práve kvôli tomu, že čo si ty spomenula, sú tie možnosti, lebo teď ja vidím na TikToku a tak fitness influencerka, tak a možno chcem byť trenérka. Teraz vidím, ja neviem, varenie, tak začnem variace videa. A proste ja keď som mala napríklad 13-14, nebol tak rozsiahlý internet a proste to nič ma tak nevyrušovalo, lenže teraz, keď niekto niečo chce, tak to aj odnechcie, pretože zistí, že možno by mohol skúsiť niečo iné. A ja si myslím, že nám akože naozaj škodí tá doba tých sociálnych sietí veľmi aj v tom hľadaní sa, že podľa mňa, keby žijeme izolovanejšie niekde na dedine, kde proste máme možnosť ABC, tak je nám o mnoho lepšie ako to, že teraz proste môžeme robiť vlastne všetko. Alebo možno len to prepáčlenie prišlo strašne rýchlo, že ako keby my to nevieme na to tak strašne rýchlo nabehnúť a veci, ktoré spoznávaš postupne, podľa mňa im o mnoho viacej rozumieš, ako keď je tých vecí tak strašne veľa, že máš pocit, že im prestávaš rozumieť. Áno, a to je to presne, čo je psychologické dokázané, že ľudský mozog sa nedokáže prispôsobiť tomu rýchlemu vývoju technológií a tým možnostiam. A vidíš tam nejakú stále budúcnosť, akože byť napríklad influencerom alebo stíhať všetky tieto trendy na internete a presne ako si teraz povedala tým, že je toho strašne veľa, že myslíš si, že to ešte má nejakú že to má ešte kam budúcnosť, no? Ja si osobne myslím, že každý vie byť nejakým spôsobom autentický alebo vie byť zaujímavý na internete. Proste každý, kto má smartfón, preto TikTokom začalo byť toľko ľudí známych, lebo proste každý vieme ponúknuť niečo z toho svojho najlepšieho. Ale myslím si, že osobne, že proste pokiaľ človek, dajme tomu o rok, dva, nebude vedieť ponúknuť nejakú naozajstnú hodnotu, kedy sú ľudia naozaj v s***ach, nielen z doby, v ktorej žijeme, ale aj z toho, že jaký sme ohlúšení, tak si myslím, že nebude mať takú životnosť, takú trvácnosť na tom internete, lebo vidím to aj teraz, áno, proste vyletí nejaké vtipné reelska, niekto začne robiť také tie scénky, tie reelska a proste je to hrozne a má to 500 000 a tak, ale
to zase príde niekto nový a takto vyletí. Že musí ten človek podľa teba, akože budúcnosť to má vtedy, ak ten človek bude skutočná osobnosť, že bude mať ako keby aj čo ľudský. Jak kedysi boli osobnosti proste, že fakt akože veľkí ľudia. Ja si nemyslím, že proste, že je to fajn na chvíľkové zabavenie sa, ale osobne si nemyslím, že je to proste dlhodobá záležitosť. A využívaš aj ty sociálne siete na zdieľanie nejakých svojich hodnôt? Mhm. Asi som to tak tým môjim rozvojom, nejakým vnútornou prácou na sebe začala viac zdieľať aj na internete, že som menej aktívna. Celkovo, ak som bola, že keď som postovala niekoľkokrát do týždňa, teraz je to, neviem, 4-5 krát do mesiaca na Instagram napríklad. Ale vždy sa snažím tam ponúknuť práve niečo, čo ja som sa možno naučila, alebo proste nejaký môj pohľad na, teraz riešim v poslednom vlogu a dosť ľudí sa ku mne pripojilo, že na víkendy si budem vymieňať smartfón za tlačítkový telefón, lebo proste chcem aspoň tie 2 dni v týždni nemať to stále, že to chytám, bliká mi to a zvoní mi to a že ma to stále nutí, že nastúpim do výťahu a prvé, čo urobím, že vyťahnem telefón, lebo neviem zísť proste 5 poschodí bez toho, aby som sa do toho pozrela. A toto som napríklad zdieľala s ľuďmi, že idem urobiť túto zmenu vo svojom živote, že sobota, nedeľa bude proste bez smartfónu, že budem môcť volať rodičom a tak, ale nebudem proste stále nutená alebo nebudem mať to nutkanie si to otvárať. A bola som prekvapená, že veľmi veľa ľudí sa ku mne pripojilo, lebo to cítili rovnako, že sa cítili veľmi zahltení. Myslím si, že toto je teraz taká moja cesta, že toto ja chcem zdieľať. Že nejaké osobné skúsenosti a som hrozne rada, aj keby jeden človek to vymení na jeden víkend za tlačítkový telefón, tak to má pre mňa zmysel. A aký tlačítkový telefón si zadovážila? Dúfam, že Nokia 3310, čo to zase nevyrábajú? Nie. A tak určite sa dá niekde zohnať. Určite. Na nejakom u nás v šuflíku. Jedna baba presne povedala, že má 3310 doma, takže ju vytiahne na tento víkend. Ja som si taký s takou klávesnicou, jak malo, bola to Nokia, ale s klávesnicou ako BlackBerry. Áno. Hot pink proste. Nech si nemusím zvykať zase na to, že musím trikrát stlačiť jednotku, ale tamto má normálne klávesnicu, tú počítačovú, iPhoneovú. Takže keď budem chcem napísať niekomu SMS. Ale pozri sa, možno, že to bude úplne trendy, presne ak sa teraz sme sa vracali k vinylom a všetkým takým tým veciam, že či to náhodou sa nestane ešte, že ľudia postupne opustia smartfóny. No aj VHS-ky, kamery teraz zase. Tak, že a budú proste iba na počítači večer, keď si budú tak, niečo potrebať, že ak to je bol super trend. To by sa mi páčilo. Ešte som sa ťa chcela niečo opýtať, ja som zabudla. Tak si premysli a ideme zatiaľ na prvú tému. Ale ďalej, to tak nadväzovalo. Dobre, prečo tému? Každá z nás môže byť Miss. Aspoň v Japonsku. Do histórie súťaže Miss sa zapísala ďalšia zaujímavosť. V Japonsku získala prvýkrát korunku krásy žena, ktorá nie je japonského pôvodu, ale je v krajine tzv. Naturalizovaná, teda legálne získala občianstvo. 26-ročná Karolína Shino žije v krajine od svojich 5 rokov. Pôvodne sa narodila na Ukrajine, ale vyrástla v meste Nagoya. Porota je presvedčená, že Shino titul najkrajšej Japonky patrí. Aha, takto. Hovorí a píše krásnou a zdvorilou japončinou. Je japonskejšia ako niektorí z nás. Vyjadrili sa členovia organizátorského tímu súťaže pre BBC. Shino získala občianstvo minulý rok a sama sa na svojom Instagrame vyjadrila, že možno nevyzerá ako Japonka, ale jej myseľ sa počas jej života stala japonskou. Keď prebrala svoju korunku, povedala, že vyhrať titul bolo ako sen. Už v roku 2015 získala prvenstvo v rovnakej súťaži Ariana Miyamoto, ktorej mama je Japonka a otec Afroameričan. Samozrejme, že internet zaplavilo veľa hejtu, no podobne silné sú aj hlasy, ktoré hodnotia otvorenosť japonskej Miss pozitívne. Je zaujímavé sledovať, že aj taká populárna a na prvý pohľad mainstreamová záležitosť, ako je súťaž krásy, môže ísť príkladom v otázkach tolerancie a otvorenej spoločnosti. Je to veľmi pekná správa a mňa zaujala tá zdvorila japončina. Zdvorili japonský jazyk, že či to aj u nás by také nemohli zaviesť, že zdvorili slovenský jazyk, nie? Že to sa mi strašne páči, to som nikdy o tom nepočula. Môžem sa opýtať tú otázku, aj keď sa netýka tej témy. No tak poď. Že ako sa ty vzdelávaš? Ako sa učíš tie nové veci, ktoré presne ako hovoríš potom na tej sociálnej sieti, chceš ďalej distribuovať? Ja mám takú uchylku, že vždy, keď som v nejakom cudzom meste, tak ja mám hrozne rada, keď tam nájdem, teraz som naposledy stala v Amsterdame,
nejaký knižný obchod, mm-hmm. knihkupectvo, ktoré má akože zahraničnú literatúru, že nie napríklad v Amsterdame by bola len ako po holandsky, ale mm-hmm. proste, že mali tam aj anglické knihy. A ja si väčšinou naberem proste, že 5 kníh takto z krajiny a doma si ich čítam a to sú veci, čo ma fakt zaujímajú. Teraz som si tam kúpila ultra processed food, lebo sa veľmi venujem tomu, čo všetko vplýva na náš mikrobióm a ako to vplyvňuje psychiku. A potom o tom, ako sa celkovo vyvíja psychika ľudí a čo na ňu všetko vplýva. A ešte jednu, ktorú som zabudla, ale môj frajer si kúpil o vojne. Mm-hmm. A väčšinou takto, že nejaká kniha, čo ma veľmi osloví, tak ma tak stiahne a väčšinou je to niečo, čo sa týka toho, čo riešim v hlave. Takže sú to, a to sú väčšinou knihy od psychologov, lekárov a podobne. Takže veľmi, veľmi tieto knihy a potom samozrejme asi ako každý podcasty, ale tie sa ku mne tiež dostávajú tak, že asi algoritmy, že to, čo si googlím a podobne, potom mi odporúča také podcasty na tieto tematiky a nejak sa v tom snažím potom bahniť. Mm-hmm. Je pre teba, teraz idem nadviazať na tú tému, je pre teba dôležitý ideál krásy, alebo máš pocit, že to už vlastne nie je až tak podstatné, lebo ty si hovorila, že máš vzťah k líčeniu a všetkým takým veciam, tak čo vnímaš ty za, alebo no tak ako som sa ťa opýtala, mm-hmm. neviem, či si mi rozumela. Ja som hrozne rada, že ten ideál krásy tak pomaly ustupuje, lebo bolo to aj ja napríklad a to som tiež rada, že ľudia vidia moju cestu, že napríklad sa môžu poučiť z toho, je to také... Sorry, že teda stále aj ja, ale najlepšie sa mi to na mojom príklade. Veď si hostkou tu, tak mi je to o tebe. Čo máme tu, koho dávať za príklad? Si spomenula aj druhú Martinu. Môžeme Nora. Ale každopádne, ja som si napríklad tiež dávala píchať veci do tváre. Asi pred 2,5 rokom som zdala to robiť pery a dala som si urobiť bradu. A chcela to som... To vidno stále? No, tá brada už nie, to trvalo asi pol roka. A pery ešte asi áno, podľa mňa, lebo to sa všetci tvária, že to vyprší, ale to úplne nikdy akože nevie toto. A pred 2,5 rokmi by som prisahala, že o rok začnem s baby botoxom, lebo mám proste vráskavé čelo. Teraz som za to, že proste chcem, aj veľmi to všimám, napríklad herečky v mojom obľúbenom seriáli majú úzke pery a považujem ich za fakt krásne, lebo sú absolútne autentické v tej svojej osobnosti a majú každá úplne iné črty, ale prídu mi mega hot a myslím si, že proste toto je to, k čomu sa opäť vrátime, že nie, že mám 40, mám túto výplň, túto a všetky vyzeráme rovnako a proste nič sa nám nehybe. A chvála Bohu, som podľa mňa prišla na to celkom skoro, že ešte som si nedala napríklad botox, ktorý je už taký agresívnejší. Mm-hmm. A ja verím, dúfam a snažím sa to komunikovať, nech si síce každý robí, čo chce, ale myslím si, že toto je budúcnosť, že už to nebude taký, že každý bude chcieť byť Kylie Jenner a Kim Kardashian, ale proste, že ja verím v to aj tak, že proste tú osobnosť, koľko bab má čo porobené a prídu niekde ak teliatka a nevedia nič súvislo povedať a myslím si, že aj som to zistila a musela som aj do toho dospieť tiež, že naozaj to nie je o tom vôbec. Je to o prejave a o tom, čo ide z toho človeka. A to je strašné klišé, ale ja som sa napríklad fakt ešte 20 neuvedomovala tak moc. A myslíš si, že si otvorený človek? Že máš otvorenú myseľ? Teda ešte keď sa vrátime k tej téme? Myslím si, že áno. Vo veciach, kedy nie som, tak sa snažím na tom pracovať, že jak sa venujem napríklad tomu črevnému mikrobiomu a niekto je v rade v predajni predo mnou a iba sa mne sprocesované jedlá, tučné a vidím, že má viscerálny tuk, tak som taká, že zabíjaš sa. Že by si chcela mu ísť povedať, že počúvaj, vyhádzať mu to. Ja s tými uhorkami a clean eating a proste úplne akože snažím sa nestarnúť ani znútra a teraz som tam s tým košikom akože taká superior, že ale pritom nechťať, ale som taká, že nezabíjajte sa, že potom nebudete musieť brať lieky na cholesterol, takže je to také, že... A už si niekedy to nevydržala, že si za niekým išla? Otrepeň ti to o hlavu, nie. Tak normálne, že prosím vás, teraz čítam takú knižku a tam som sa dozvedela, že mu dať ako keby... Na Slovensku, prebo. Že ja by som to, vieš, ak ocenila. Ja, akože vážne, že keď sa mne také niečo stalo, alebo niečo, že ja mám proste aj problematickú pleť a jak s tým proste strašne bojujem alebo niečo a teraz už mám pár produktov, ktoré mi proste zaberajú a keď vidím niekoho, mám presne, ktorý má proste problémy s pleťou a niečo také presne pápať, tak tiež mi ide v hlave, že ja mi tak by som ti išla povedať, že toto nemôžeš... To je také, že v dobrom, áno, áno. Že v dobrom to myslím. No ale skúsi za niekým, keď ho vidíš vo foodcourte, jak tlačí hranolky a celý proste výražkový, že... Toto nie je to by úplne cesta. Mm-hmm. Čiže ešte si nemal taký pretlak. Mm-hmm. A to by sa im páčilo. Ale znám im všetkým. Akože, hej? Mm-hmm.
A dajú sa, akože dajú si poradiť, že to, ťa vypočujú, alebo že ti hovoria, že ale už Martina, prestan ty s tými svojimi, no... Uhorkami. Uhorkami a clean food. Ja vôbec neviem, akože ja vlastne nedávam možnosť proste pomentovať, čo už oni urobia. Tak to už je na ní. Ale moja mama vyslovene taká bola, že mi pomaly vyhádzala veci z chladničky, lebo ona je strašne tiež tak, akože clean a mi to keď si liezlo na nervy, teraz už ju chápem, jak sa hovorí, že nám vedia na našich rodičoch veci a potom robíme tie isté. Ja som teraz moja mama a teraz spätne docenujem všetky vedomosti, ktoré mi odovzdala. Ako tvoja mama reagovala na to, keď si začala vlastne, keď si zastala influencerkou a všetko si začala vlastne dávať na internet a tak ďalej, že zrazu videla svoju dceru, ako zdieľa svoje súkromie s veľa ľuďmi cudzími? Akože, tedy to bolo také iné, lebo teraz to robí hrozne veľa ľudí, ale tedy ja neviem, či nás nebolo, že zo 6, čo sme to začali robiť, ja 14-ročná, alebo 13-ročná. Čiže ty už si stará influencerka. Hej, ja už som ani... Že za Zenitom. Mladí by povedali, že cringe. Takže už napríklad vidím to, že môj priateľ má 15-ročného brata. Takže povie, že 15, ale však ja to by mi nevadilo. To by bol asi problém, keďže som spolu 4 roky. A on má 15-ročného brata a ja vidím, že ja chcem byť pre mňa akože niekedy vtipná kola, tak vôbec, absolútne, ja musím byť strašne trápna pre neho. No počuj, presne tak, ja mám kamarátku, ktorá má 14-ročného syna a často tam akože chodíme na návštevu, neviem čo, a minule som sa tak opýtala, že počúvaj ma, vymyslím si meno, Jakubko, a my sme také akože pre teba cool ženy, alebo akože trápne? Akože nie ste úplne trápne, sú aj trápnejšie od vás, akože ste viac menej v pohode, ale presne si uvedomila, že ja si pripadám akože brutálne, že som cool žena, taká young and fresh a potom už príde vlastne úplne iná generácia, sa na teba pozerá ako už na tetu v podstate, no. Mňa už začali hovoriť teda, aj dobrý. No a teda čo tá tvoja mama? No, ja to si nedopovedala. Že ako na to reagovala, to ma zaujíma. Aha, že... bola taká, do začiatku, ako vždy ma naši podporovali, nemôžem povedať, že nie, ale bola taká, že keď jej to začali práci hovoriť, alebo taká, že čo vlastne robím, ale vždy ja som tam mala tú podporu rodičov, že nikdy neboli, že to nemôžem robiť, alebo že mám vzdelanie. Ja som preblicovala celú strednú školu, lebo som strihala videá po kaviarniach. Takže úplne, akože to nevedela, ale teda vždy ma podporovali v tej činnosti ako takej. A čo by si teraz chcela robiť ďalej, alebo čo chystáš vo svojom živote? Čo máš také, že teda okrem tých akcií, čo si vravila, že chceš robiť pre ženy a tak ďalej, máš taký, že vyslovene nejaký cieľ, že kam by si sa chcela dostať? Chcem byť najzdravšou verziou seba, čo teraz na tom pracujem. Prepáč, mi také myšlenky napadajú, keď niečo povedal, že som myslela by som byť najzdravšou ženou na svete. to asi nie, mám cukrovku, tak to už som trochu pozadu, ale ja som prvká aj na cukrovku hrozne dlho kašlala a proste jedla som hocičo, pila som hocičo, takže to som si povedala, akože jak teraz sa rýpem v tej téme, že to by som chcela moje fyzické telo posunúť akože do nejakého levelu, že fakt ako z toho vytrieskať maximum, kým som akože relatívne mladá. A aby som aj v 60-ke vládala normálne fungovať a nechodila si brať lieky na srdce, lebo to sme mali presne, mala som v podcaste, v ktorom som bola teraz pred týmto, ktorý som viedla, tak som mala vlastne farmaceutku a ona hovorila, že presne vidí, akí ľudia proste s akým životným štýlom si chodia po lieky na cholesterol a podobne. Takže chcela by som dosiahnuť to, že toto nebudem ja. Chcela by som psychicky sa posunúť, byť silnejšia psychicky. Sú nejaké veci, ktorých viem, že proste to ešte nemám úplne vychytané, takže chcela by som na tom pracovať a teraz, aj tak nebudem konkretizovať, ale zvažujem vysokú školu. To je super, super, super. Mama, naša časomíra je absolútne neúprosná. Dneska sme stihli iba jednu tému, ale o to viac sme sa podľa mňa príjemne rozprávali. Keby si mala možnosť, a teraz ju máš, že by si niečo chcela odkázať mladým, starým, stredným. Ale vieš, že ona má tú možnosť a robí to. Ale v tejto relácii, že tak akože, čo si myslíš, že ešte neodznelo z tvojich úst taký message? Máš ešte niečo vôbec také? Ja stále rozprávam niečo na kameru, to nemôžeš odo mňa chcieť. Tak povedz, čo by si nechcela nikdy povedať ľuďom. Teraz máš tu možnosť, že si myslíš, ale ešte si to nikdy nevieš. Hej, tak to je úplne perfektná cesta. Inak ja ani neviem, ako vy máte cieľovku, že kto to teraz pozerá. Počuť, to nevie nikto. No, takí, čo píšu komentáre na Facebooku a budú ma úplne nenávidieť za každé anglické slovo, čo som povedala. Ale... Lenka je špecialistka na komentáre, lebo ja to nečítam už 10. rokom a Lenka vždy si niečo prebrúska. Tak Lenka, kto je teraz naša cieľovka? Cieľovka sú muži okolo 30-35. Fakt? Neblázni. No. Ja som myslela, že niekto úplne iný. Vieš, tak to úplne ideme robiť tento. To úplne inak dojdeme. Ale nerobím si srandu, tak barsk to. Akože ja som si napríklad myslela, že nás budú počúvať iba deti. Áno. Ale pritom kamarátkina mama, ktorá má teda okolo 50-ky, je vedkynia, povedala, že nás počúva pravidelne. Ja si myslím, že takí ľudia možno aj
koho si pozývate, tak také publikum sa dostane asi. Hej, asi ľudia. Áno. Presne tak. Nie, mama, naozaj, ja som úplne veľmi nadšená z tejto debaty, ktorú sme tu dnes mali. Ja som sa aj strašne veľa vecí dozvedela a to mám vždy hrozne rada, takže ti ďakujeme, že si sem ja medzi nás prišla. Ja ďakujem, bolo to príjemné. Že si vyšla teda z domu. Myslím si, že aj mnohých si veľmi veľa inšpirovala tým, ano, čo si hovorila. Si veľmi inšpiratívny človek, žena, fakt, že brutálno. Čiže podľa mňa teraz si akože úplne, že zbúrala takú tú stereotypnú predstavu o tom, že influenceri sú iba takí, to je moje poslanie. Aj super, myslím, že si ho naplnila, takže ďakujeme veľmi pekne, že ste si nás zapli, že ste nás, tam sa presne tak pozerám, že ste nás pozerali, počúvali alebo čokoľvek robili. Áno, presne tak a my vám ďakujeme, že nás pozeráte, čítate, počúvate, predplatite si aktuality navyše, pretože aj vďaka tomu vám môžeme prinášať takýto obsah a prinášať sem rozhovory s takýmito zaujímavými ľuďmi, ako bola dnes Moma. Ahojte. Ja mám hrozný zážitok s takým mužom, ktorý bol, že vyzlečte sa, akože odpol pasa hore, tak som sa vyzliekla a rengenovali mi chrbát. A on, že ale aj pod prsenku si dáte dole, že divno. Mne iba úplne takto som tu mala nasúčkané všetko. No a ja, že divno, mala som takúto športovú, kde není kov, a že OK, tak som si dala. A on, že dobre, teraz sa nehnite. No, musíme ešte raz, počúvať, na trikrát mi robil rengen. Ja som sa potom pýtala mojej doktorky, že čo to je v pohode. Že, a ona, že a ktorý to bolo, povedala meno. A ja, že no, sme sa pozreli, že hej, že on je taký. Tak ja som mala perfektnú, pani. Začíname? A čo znamená, že... Ja som to pri sám nebola. Ja tiež nie. Lení? Prvýkrát sa mi to stalo. Prvýkrát sa mi to stalo. Lenka, sklamala som vás. Ja som mala zapnuté kvôli tebe, no, aby som ťa mohla ísť dole vyzvihnúť. Ja ešte som sa ťa chcela niečo opýtať, ja som zabudla. Tak si premyslí a ideme zatiaľ na prvú tému. Ale ďalej, to tak nadväzovalo. Dobre, prečo tú tému, že ja si pospomínam. Môžem? Už viem. Každá z nás. Ježiš, inak ja mám potom výbornú príhodu, tu vám musím povedať. Super, a povieš to v mimoze či až po? Mimoze vám to poviem, lebo totiž to týka sa to jedného muža. Uha. No, dobre. Tak. Časomiera. Neúprosná. Ideme? Yes.